Tak to začíname. Tak, vyše hodinky autom, ešte pár minút autobusom a výlet môže začať. -3. A tu dach to vyzerá jak na severný pol, keď vyšiel na výpravu. Ja mám -23. A keď nájdeš šišku, tak páliš. Káva, čaj. Povinná výbava na zimnú turistiku. Želumik. A ty si ďalšia naša povinná výbava. Otužuješ, Janík, otužuješ? No dobre, no. Nechávam tu veci. Horúco. Ideme 50 minút nejakých zhruba. 0 stupňové vonku, fajne, slnečno, nefúka bez vetrie. Takže výborne, paradzina. Tak sa chodí na turistiku. Ani noha nikde. Pokoj a kľud. A výhľady na Tatry. Tu Kráľová Hoľa, tu Tatry. A tu my. Toto je zamilovaný pohľad na našu krásnu slovenskú prírodu. Zo 713 sme vystúpali na 1240, akože pohodička. Ideme ďalej. Pauza na kávu a jedlo. Tak len, lebo hore ani lavička, ani posed, ani nič, tak len na takom strome sme. Našiel si svoje miestečko. Aj Humík. Ten hneď vylezie z baťoška. Tu sa že vraj vyskytuje hluchaň šetrov, ale nie toka. No, tak toto asi pred nami šiel vlk. A do Smolníka ešte hodinu 20. No ty čo chceš? No čo je? Aha, ideme pešo, auto žiadne nikde, víš, ak ideme rýchlo. Vidíš to, 188, paradzina. Takým tempom máme za 20 minút celú túru. A ja som taká rýchla. Nad dedinkou Smolník, obria lavička. Ideme si tu dať kafé. Nebudeme sedieť na malej, môžeme byť na veľkej.
Slniečko sa skrylo za obzor. Najvyšší čas pobrať sa domov. Dnes to bola pekná túrička s nádhernými výhľadmi. Počasie nám prialo. A prešli sme 19,5 km.